Čaute, vítajte pri dnešnom facebookovom videjku, sa dá povedať. A teraz by som sa s vami vlastne chcela poradiť a možno to dám aj na YouTube, aby to bolo vlastne, aby sa o tom dozvedel viac ľudí, pretože viem, že všetci ľudia nepozerajú môj Facebook. Mám tam asi 47 lajkov alebo neviem koľko, už si to nepamätám. Čiže všetci sem nechodia, takže by som vás chcela vlastne poinformovať zmeny na mojom channeli. Ešte by som sa s vami chcela poradiť a podobne. Takže ako prvá vec, čo by som sa vás chcela spýtať je, že od ďalšieho, prepáčte, ja tu mám ask, ešte vám potom niečo stade prečítam. Zatiaľ to vypínam. Takže chcela by som od vás radu, aké videá by ste chceli od budúceho týždňa. Pretože budúci týždeň je taký týždeň, že chcela by som začať od pondelka vlastne natáčať videá, že by som mal určené každý deň, čo a kedy a s kým a podobne. Ja viem, že toto robím stále rukami, ale tak ak vám to vadí, tak prestajem. Čiže chcem od vás radu, čo by sa vám páčilo, aké videá. Buď mi to píšte dole do komentárov, alebo ja fakt neviem, ako mi to dáte vedieť. Ja by som bola veľmi rada, kebyže mi to nejako dáte vedieť, aby som sa to dozvedela. Ja dúfam, že sa to nahráva. Hej, dobre, nahráva sa to. Takže urobím anketu, prisahám, že spravím anketu a dávam ju do popisku a tam hlasujte, že čo by ste chceli a už mi len stačí písať, že čo, kedy. Teda kedy hlavne. Čo, tak napíšem, ja neviem. Asky by som chcela robiť fakt pravidelne, tie ma bavia. Na nich je dosť lajkov, 20 okolo tam bolo teraz na najnovšom. Asky, no ja natáčam. Vlogy by som sa chcela vrátiť ku vlogom, askom. Čo ja viem, random vlogy robím občas, asi kedy sa mi dá, alebo niekedy robím, nie. Potom livestreamy ešte sú, gaming videá, vlastne Minecraft, teraz som začala napríklad s Hexitom, čo vás zatiaľ celkom baví, je tam asi 20 pozretí a 5 lajkov, čiže uvidíme, aký to bude napríklad do týždeň, alebo uvidíme. Ďalšia vec, ak vidíte, že napríklad natočila som Minecraft Hexit, hej? Ako teraz úplne asi od veci, ale hovorím tak všeobecne ku veciam. Hovorím veci, ktoré som chcela dávnejšie povedať, ale nechcela som to dávať na YouTube, ani nejaké z toho zostrihané video spraviť. Proste takto sa s vami porozprávam. Je síce za chvíľu 14:08, ale to je úplne jedno. Ešte mám toho strašne veľa, ale chcela som si natočiť toto video, aby som sa vás pýtala, poinformovala a podobne. Takže keď máte určené video, že nie že určené video, ale keď vidíte, že som vydal video napríklad Slenderman Must Die a viete, že nemáte radi takéto hry, napríklad že hororové hry, alebo že vás hry odo mňa nebavia, tak si to video nezapnite, nepozrite si ho, proste robte sa, že tam vôbec nie je a pozerajte si tie videá, čo vás napríklad bavia, hej, tí, čo ma odberajú, alebo aj proste tí, čo ma odoberáte. A nepáči sa vám napríklad, že natáčam Minecraft, tak si ten Minecraft nezapnite a nepozerajte ho. Pozerajte napríklad, ja neviem, 100 otázok, asky, staršie, alebo takto ja. Preto chcem urobiť tento týždeň, že nebudem robiť videa vlastne, kedy sa mi chce. Prestaň! A že vlastne budem robiť videa také, aké budete chcieť a že to nebudem robiť len podľa seba, ale podľa vašich predstav. Videá by som chcela vydávať dvakrát do týždňa, čiže buď by to bolo tak, že napríklad jeden týždeň je, čo je? Napríklad, buď by som začala od decembra, hej, dajme tomu, že prvý týždeň, napríklad, dajme tomu, v utorok vydám Ask a v piatok Minecraft alebo nejakú hru. Potom ďalší týždeň by som vydala 100 otázok a vlog. Chápete, takto by sa to stále striedalo každý týždeň a vlastne každé dva týždne by ste mali vlog, ask, nejakú hru alebo livestream, hej? Napríklad takto by to bolo. Chcem sa vlastne sústrediť na tie tagy, vlogy, Minecrafty, no Minecrafty nie, takto vlogy, tagy, asky, challenge a hry, čiže 5 vecí, takže buď mi to, ja nechcem robiť videa také, že dám 5 videí za týždeň a podobne. Chápete. Chcem dve videá týždenne, aby to nikoho neumrzelo a podobne. Už to natáčam celkom dlho. Nevadí. Toto bude nejaký taký
kde je hudba pohodová, video, alebo to bude bez hudby a ešte k tomu to bude mikrofón, takže to bude lepší zvuk než z tejto kamery, ktorá stále zaostruje, či zaostruje blbože, rovnazené, zaostrené a chápete, ale tak to nevadí. Normálny fotek mám tam a je to strašne zrnité, čiže a vedľa je sestra a spieva si. Ale to je nepodstatné, takže vás prosím, dajte mi to vedieť. Ja by som chcela natočiť týchto 5 vecí a ja toto asi fakt dám na YouTube, keď nad tým tak rozmýšľam. Pretože aby sa o tom proste dozvedel viac ľudí, lebo určite si viac ľudí pozrie môj YouTube channel než či Facebook. Už mi z toho šíbe. Dobre, ďalšia vec. Chcela by som vám prečítať, zrovna si to zoberiem z počítača a vypnem si internet na mobile. Pred minútou, zatancuj na rómsku pesničku, prosím. Na rómsku pesničku, vlastne cigánsku, nechcem byť rasistická, ale hovorí sa tomu Róm alebo cigáň. Čiže zatancuj na rómsku pesničku, prosím. Na rómsku pesničku som už tancovala v 5. asku, čiže ak chcete, pozrite si to, má to 2 minúty, takže vás to nezabije. Ahoj, nedávno som si pozrela tvoje video, teda pred 2 týždňami a prvý som videla text o otázok, na ktoré sa nikto nepýta a povedala som si, wow, naozaj super videá, neskutočne sa na nich smejem, zaslúžiš si viac odberov, než koľko máš, fakt super, pokračuj v tom, teším sa na ďalšie videá. Mustáš, smajlík, k.t. čiže nejaká kt. Takže ahoj kt, ďakujem, že si mi to napísala. Pred 2 dňami mi prišla tá otázka, kebyže mi niekto neverí, tak tu to máte. Zaostri sa, vidíte? No, zaostri sa. Proste to tu máte. No, takže... Ja neviem, čiže to mám teraz dobre tú kameru. Neviem, dúfam, že to mám dobré a že to nie je nejako pokazené. Takže ešte neviem, čo by som chcela povedať, vlastne už som asi povedala väčšinu vecí. Čiže 2-krát do týždňa a buď mi povedzte, či to chcete na striedačku, alebo chcete úplne random videa 2-krát do týždňa a bolo by to tak asi lepšie, buď pre mňa, alebo aj pre vás, ja neviem. Proste určite si to vy, ja to nechcem určovať, pretože vy sa na mňa sledujete, vy ma podporujete a vy ste moji... Proste úžasný, ste proste úžasný v tom, ako ma podporujete aj vo všetkom, takže takže vám moc ďakujem. Som veľmi rada, že ma podporujete, takže vy si to určite chcem, aby ste si to vlastne vyurčili, pretože je to na vás, aké videá vás bavia najviac, vy viete sami, takže mi to napíšte. Teda ja urobím tú anketu, ktoré chcete, ktoré vás najviac, úplne najviac bavia a tie budem natáčať a čo vás nebavia, tak tie buď obmedzím, alebo nebudem natáčať vôbec, hej. Napríklad livestream bol, ja si to pozriem, hej, ja si to už ani nepamätám, bolo to dávno. Viem, že to bolo dávno a absolútne neviem kedy. Ale bolo to dávno. Takže, Luisa Manson. A ešte. Luisa Manson sa volám preto, lebo všetci vedeli moje priezvisko a ani rodičia si to neželali. Teda nie, mamina nie, ale otcino, takže nie, že neželali, ale proste som si to zmenila, lebo sa mi Manson páči a keď sa vám to nepáči, tak to je už váš problém. 9. oktobra som naposledy robila livestream 5, čiže to bolo fakt dosť dávno a povedala som si, že chcem robiť každý mesiac livestream, čiže mohli by sme niekedy spraviť livestream, ale dneska je štvrtok a zajtra je piatok, potom je sobota a nedeľa, v piatok idem preč zajtra. Hneď po škole idem proste preč ku otcinovi a budem tam do nedele a v nedelu prídem okolo... Ja do soboty. No, moja sestra do soboty. Ja tam budem do nedele a prídem vlastne okolkej domov, okolo tretej, čo si budem musieť spraviť. Úlohy, naučiť sa, ak sa budeme mať na niečo učiť, čo predpokladám, že áno, pretože ideme v pondelok písať z angličtiny, potom... Chceme natočiť video, s video, s halou video, s tou otázok, na ktoré sa nikto nepýta.
Lebo už neboli mesiac ľudia, už fakt neboli mesiac. Ja som si to vlastne ani neuvedomila, že video bolo mesiac. Toto sa bude volať update video, pretože tu všetko objasňujem a podobne. Takže, tak, alebo podcast, ja neviem fakt. Podcast s kamerou, to by nebol zlý nápad, ale to už ma si asi zabraté. No a čo, tak sa s ním inšpirujeme, ja neviem ešte, ako nazvem toto video. Takže to by bolo vlastne asi všetky informácie, ktoré by som vám chcela povedať. Čiže v nedeľu chcem ešte vlastne točiť, ak sa mi to vydarí s Alou. Poviem vám to takto. Týždeň mi bolo zlé, bolelo ma hrdlo, to som nerobila žiadne video. Druhý týždeň som bola celý týždeň proste chorá, čo som spravila asi dva random vlogy, alebo jeden, teraz neviem. Čiže, čo? Týždeň. Čiže som bola týždeň doma, potom som išla konečne do školy. Konečne, úplne happy som z toho bola. Nie. Išla som do školy a bolo to úplne úžasné. Prvý týždeň mali sme nové učiva. Ja teraz tomu učivu doteraz nechápem, ale to už som druhý týždeň v škole, čiže... A ešte mám doučovanie, takže... Takže ma prosím vás, pochopte, že prečo neboli vtedy videá a že prečo neboli vlastne tie otázky tak dlho. No. Tak. Boli ma hrdlo. Zase. Asi sa mi vracia choroba. Dobre, takže toto by bolo z dnešného videa. Všetko ďakujem, že ste si ho pozreli. Netuším, aký bude mať názov, čiže to budete mať dole v popisku. Čo som ešte chcela. Dobre, to by bolo fakt všetko. Ak sa vám videjko páčilo, súhlasíte so mnou, dajte like. A ak so mnou nesúhlasíte, alebo sa vám video nepáčilo, tak dajte ten dislike. Keď už vás to tak strašne baví dávať tie dislike, tak ho dajte. Mne to je, nie že jedno, ale určite ma viac potešia lajky. Vlastne všetko podrobne máte v tomto. Ako sa to volá? V popisku videa, máte tam vlastne aj tú anketu a tam mi vlastne hlasujte, aké videá by ste chceli, ale vy si určite, ktorý deň, alebo si to určím ja, ale ktoré videá vás najviac bavia. Tam môžete mať všetky videá, ktoré robím, napríklad tie ASCII challenge, vlogy, tagy a hry. Takže tak. Dobre, majte sa krásne. Ďakujem, že si toto video pozrieš, už to hovorím druhýkrát, ale je to super. Dobre, majte sa krásne, čaute. Mhaaa.